Užovka obojková Natrix Natrix Užovka obojková obýva rozsiahly zemepisný areál a vďaka svojej prispôsobivosti patrí k najbežnejším druhom plazov. Najčastejšie ho nájdete v okolí vôd, ako pláva s vynorenou hlavou. Veľmi ľahko ju rozpoznáte vďaka žltým, oranžovým, krémovým či bielým polmesiačikom nachádzajúcim sa za hlavou. Sú lemované dvoma čiernymi škvrnami, farba tela je hnedá, sivozelená alebo olivovozelená s tmavými škvrnami po bokoch tela. Oči sú veľké, zrenice kruhovitého tvaru, dobre prispôsobené dennej aktivite. Užovka obojková môže mať aj čisto čierne sfarbenie. Had v nebezpečenstve sičí a nafukuje svoje telo, aby sa tak stal väčším, ako v skutočnosti je. Na človeka neútočí a nie sú známe prípady uhryznutia. Tento druh nie je jedovatý. Ďalším spôsobom je predstieranie smrti. Had upadne do strnulého stavu s bruchom hore, vyvrátenou hlavou, otvorenou papuľou a jazykom voľne vypadnutým von. Súčasne vylúčuje z kloakálnych žliaz zapáchajúci sekrét. Takéto správanie je však inštinktívne a počase sa had preberie a snaží sa ujsť. Hlavnou zbraňou je však maskovanie sa v močiaroch a vysokej vegetácii. Samice sú väčšie a robustnejšie. Maximálna dĺžka kolíše od 120 až po 150 cm, pričom samce sú podstatne menšie a dorastajú do 100 cm. Ide o aktívneho lovca a svoju korisť vyhľadáva. Často svoju korisť pozoruje, až keď ju vyplaší. Najčastejšou potravou sú žaby, obojživelníky a ryby. Nepohrdne však ani žubrienkami či rôznymi červami. Rybári si myslia, že výrazne znižujú počty rýb v rybníkoch a pritom ryby sú len doplnkovou potravou. Párenie nastáva začiatkom mája a mladé sa liahnu po 60 až 75 dňoch. Majú 11 až 22 cm. Najväčšou hrozbou je likvidácia ich prírodzených biotopov. Takisto vysúšanie pôd, bahnitých oblastí či ničenie rákosia má príliš nepriaznivý vplyv na ich stavy v prírode.